Zprávy televízie Severka. V pondelok 10. októbra podpísal predseda oblastného futbalového zväzu v Žiline Igor Krško zmluvu o sponzorstve žiackých oblastných súťaží s obchodným centrom Miráž a o sponzorstve dorastneckých súťaží s IMS Žilina. Týmito zmluvami dokončil oblastný futbalový zväz v Žiline sponzorské krytie všetkých svojich súťaží. Som veľmi rád, že v tejto chvíli sa nám podarilo podpísať zmluvu aj pre mládežnícke družstvá, jednak s Miráž obchodné centrom Žilina a aj s firmou IMS a RKMC, ktoré podporujú mládežnícky futbal. Čiže v dnešnej dobe, kde je problém so základnými vecami, čo sa týka mládeže, ihrisk, vybavenia, som veľmi rád, že tieto firmy neváhali a pristúpili na spoluprácu práve kvôli pomoci týmto dedinským futbalovým klubom. V žiackych súťažiach hrá 42 družstiev v troch skupinách, ktoré teraz nesú oficiálne pomenovanie. Prvá a druhá Miráž trieda oblastného futbalového zväzu Žilina. Jedná sa približne o 800 mladých futbalistov. Pre nás je čest a radosť podporovať mládež a pokračujeme v tradícii, ktoré dlhé roky sa snažíme raziť, a to je, aby naše deti mali sa kde hrať. Po rôznych detských ihrisk, po rôznych iných akcií, čo podporujeme, tak prišla požiadavka, ktorú my vítame, a naozaj je pre nás čest, že môžeme podporiť mládežnícky futbal. Je to podpora ligy do 15 rokov. To znamená, tam, kde nie je tá komercia, nie sú tí sponzori, nie je tam tí veľké peniaze ako v mužskom alebo vo vrcholovom futbale. Dorastenecké súťaže hrá v Žilinskej oblasti 28 družstiev, rozdelených do prvej a druhej IMS triedy. V týchto súťažiach hrá vyše 500 dorastencov. Sa rozhodli práve materiálne podporiť oblastný futbalový zväz Žiline práve z toho dôvodu, že jednoducho je to taká oblasť, kde tie materiálne prostriedky neustále chýbajú, a tým, že treba viesť tie deti aj ten dorast k tomu športu, nielen futbalu, ale našej oblasti, povedzme si otvorene v Žiline, najmä futbalu, tak sa rozhodli aj takýmto spôsobom prispieť k podpore športu a najmä tomu mládežnickému športu dorasteneckému. Zmluvy zabezpečujú pre každý klub v súťaži dve hracie lopty, pre víťazov skupín nové dresy, pre druhých a tretích financie na nákup športových potrieb. Taktiež budú odmeňované družstvá, ktoré nastrieľajú v jednotlivých súťažiach najviac gólov. Táto zmluva je podpísaná na obdobie 2 rokov. Samozrejme, ja verím, že bude obostranná spokojnosť a prípadne zistia aj naši kolegovia sponzori, že je to aj pre nich dobrá reklama a možno nám aj navýšia potom po tých 2 rokoch tieto prostriedky. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.